cyriliky a preložili. No a teraz ma napadla taká vec, keď som pozerala nedávno, boli oslavy Cyrila a Metoda v televízii, tak moderátorka začala celú moderátorskú svoju prácu takouto vetou. Začala prvou vetou z staroslovenskej, teda z tej pôvodnej Biblie. A povedala tu tieto slova. Iskona v slovo. Ona to povedala spolu, lebo ona nevedela, čo tie slova znamenajú. Ale znamenajú, tie slova sa musia čítať zvlášť, nie spolu. Iz, kona, v slovo. A kon je naše prastaré slovo, znamená to, čo dnes my považujeme za zákon. Je to proste algoritmus večných zákonov celého stvorenia, podľa ktorých funguje celé stvorenie. Alebo ako by kresťania povedali, Božia vôľa, ktorá je zakotvená v zákonoch. Takže oni nám priniesli zákon súdny ľuďom a my sme mali kon. No a teraz čo je viac, kon alebo zákon? No logicky zákon je zákonom, tak nemôže byť viac. To zase logika, hej, vás nepustí. Takže my sme mali dokonca aj kony. A oni nám priniesli zákon súdny ľuďom. Každý si ho môže stiahnuť z internetu. Nie je vôbec problém. Ja som si ho ofotila, lebo vyšiel tento rok v historickej revii. Tento zákon. No a potom som si ho stiahla aj z internetu, lebo tam sa mi páčil lepší preklad. Takže, ak dovolíte, ja by som si dovolila zacitovať len 2-3 vety. Je to prvý článok tohto zákona, že vlastne čo sa stalo, keď oni prišli a toto urobili pre nás. Že akú kultúru nám doniesli. Takže prvý článok hovorí toto. Pred každým zákonníkom sa treba zmieniť o Božej pravde. Preto svätý Konštantín v prvom zákone napísal a povedal takto. Každá dedina, v ktorej sa konajú obety alebo prísahy pohanské, nech je odovzdaná Božiemu chrámu so všetkým majetkom, ktorý patrí pánom v tejto dedine. Tí, ktorí vykonávajú obety a prísahy, nech sa predajú so všetkým svojim majetkom a získaný výnos nech sa dá chudobným. No tak už v prvom článku je jasný záver, ktorý z toho vyplýva. Čiže bola tu založená cirkev, ktorá sa vlastne získala bohatstvo týmto spôsobom. Pretože každý jeden, kto vykonával pôvodné védické obrady v tej dobe, tak prišiel o majetok, bol predaný do otroctva a tak ďalej a tak ďalej. Všetko je to v tom zákonníku. Dobre, ale oni dvaja to boli schopní takto až ovplyvniť? Áno. No tak ten zákonník je dodnes, hej. Tak je u nás, je v našej krajine a je uznávaný. Napísali ho teda, vzorom im bol byzantský zákonník. Takže napísali ho podľa neho. Sú tam veci, nad ktorými človek žasne. Takže v podstate sú už autori u nás, ktorí sa s týmto stotožňujú, s touto myšlienkou, že vlastne čo sa stalo v tom 9. storočí. Oni doniesli prakticky totalitnú ideológiu. No, však ale ona je totalitná, ako to dokonca ani títo, ktorí to dneska praktizujú, nejakým spôsobom nevyvracajú. Takto, dáme si 7 minútovú prestávku, lebo máme 10. Ja sa vám potom tesne pred koncom tej prestávky ozvem. A po prestávke by som sa vás rád spýtal na to, že dobre, vieme, že čo, a ja by som rád vedel, že prečo teda. Dobre, takže zatiaľ vám ďakujem. A my sa po krátkej prestávke vrátime. Túto reláciu počúvate vďaka vašim dobrovoľným príspevkom. Ďakujeme za vašu podporu. Od slovenskej reči hovorí, že nevyspelo. Mnohé o tom svedčí, príkladov je ozaj veľmi veľa. Napríklad.
Napríklad už zabudli sme onikať, už vieme iba unikať. Radostne unikáme aj z toho mála, ktoré máme. Treba si na to privykať a vôbec môžeme si potýkať. Napríklad ignorujeme 5. pád, asi ho niekto nemá rád. Oslovili ho 5. pádom, kde zobral prachy na dom. A teraz Slovenčina mladá si bez 5. páda. Napríklad zobrali sme to dôsledne a zrušili sme chvíle posledné. Ostali nám len chvíle ostatné. Chceme tu predsa ešte ostatné. A kto tu nechce ostať, neľúbi rodnú postať. Čo bude s ním, to určia tí, ktorí pijú burčia. A keď ich zmôže alkohol, až potom začnú naraz pod stolom v krčme tárať, ako im sobák narastol. A práve preto sa mi prieči hovoriť v triezvom stave o slovenskej reči. Napríklad
Teraz vám prinášame živé vysielanie zo srdca Slovenska. Z predných línií informačnej vojny. Ak máte naladený slobodný vysielač, ste záruka lepšej spoločnosti. Tak, vraciame sa do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Mojím hosťom je pani Viera Rosa Majerová a pozeráme sa do minulosti slovenského národa a hľadáme príčiny jeho ušľapnutosti. Ja zistím, či mám pani na telefóne. Dobrý večer. Áno. Dobre. Áno. Takže, takto, pani Majerová, urobíme takto medzi časom, ako bola prestávka, tak naskákali nejaké e-maily, tak ja vám ich prečítam a potom sa pohneme ďalej. Toto sú vlastne priame reakcie na to, čo ste už vy vlastne povedali. Takže Daniel nám píše, zdravím slobodný vysielač a hostia. To, že Nóri majú silné národné povedomie, si dovolím silno pochybovať, už len kvôli tej ich juvenilnej justícii, čo som čítal, čo sa tam deje, tak je to čistá anarchia sociálky a ak je ministerkou kultúry moslimka, ktorá vyhlási, že islám bude každodennou súčasťou života Nórov, hneď ako ju šéf sociálnych demokratov Jens Stoltenberg menoval. Čo sa týka, ako hostka začala tým príchodom Cyrila a Metoda, tak podľa mňa poslednou kvapkou, ktorá mala náš národ doraziť, bola druhá svetová vojna. Skrz udalosti v rokoch 39 až 45 sme označovaní notoricky za nacistov a máme sa preto teda dnes podeliť ako si so Západom o projekt multikulturalizmu, ktorý tu už máme vďaka cigáňom a ešte k tomu majú dopomôcť moslimovia a v Bratislave ich už nie je najmenej, čo mi začína poriadne vadiť a čakám, kedy tu začnú šária zóny, znásilnenia, mešity, polievanie kyselinou a napádanie domácich za spôsob života a vydieranie politickou korektnosťou. Nič iné ako postavenie sa na vlastné nohy a zdvihnutý prostredník Európskej únii, NATO a OSN nemôže byť lepšie, lebo iba tak môžeme mať plne vo vlastných rukách, čo sa v tomto štáte deje. Môžem odpovedať? Jasne, nech sa páči. Čo sa týka toho Nórska, tak ja som vychádzala z ankety, alebo proste z takých, pred niekoľkými rokmi sa to udialo samozrejme, keď sa hlasovalo o vstupe do Európskej únie, oni tam mali také nádherné letáky, ktoré jednoznačne teda oslovili celý národ a samozrejme hlasoval potom tak, ako hlasoval. Takže vychádzam aj z minulosti norského národa trošičku, z literatúry a tak ďalej. Je možné, že situácia dnes je iná, lebo ja politickú scénu nesledujem. Takže toto ako... No, je